Takže čau, dneska sme tu u nového videa. Dneska budeme jazdiť na Pamtreku skoro ako vždy. Skoro. Toto je druhý hosť. Poď sem ty. Čaute, ja som Adam. Dobre. Tak predstav sa, koľko máš rokov? Som Adam, mám 10 rokov a veľmi... Je retardovaný. Áno, a veľmi ma baví jazdiť na Pamtreku. OK, aj mňa. A máme tu tretieho hostia. Poď sem. Takže ja som Savo, poznáte, v každom videu som... Tento je ten gambler, čo s tým ešte je štvrtým tajným hosťom, ale ten sem nechcel prísť. Takže tak. Dobre, čaute. Koľko máš rokov? Takže ešte? mám 9 rokov, mám rád gamey a baví ma YouTube pozerať. Jak ja. Keby ste Ja, nevedeli, ja mám tiež 10 rokov. A dneska budeme jazdiť rokov, hej? 29, bro. 29. On má 9. Takže dneska budeme jazdiť, dúfam, že vás to bude baviť a no, môžeme sa vrhnúť na to. Čau! 3, 2, 1, štart! Závody sa začínajú! Tomáš je vpredu, Adam je v druhom a Savo sa rúti za nimi. Už tam bojujú o život, ale počkajte, vyzerá to, že Tomáš predbehne všetkých a Savo je bohužiaľ posledný. A Tomáš sa stal víťazom! Juhu! A ide druhé kolo. Ešte druhé kolo a tento tu ešte nestíha. Ale prosím, nepadnite. Dobre, teraz máme Adama na druhom mieste. Teraz ide tretie a posledné kolo. Dúfam, že kto vyhrá, tak dostane nič. To je super cena. A vyhráva Adam. Juhu! Konfety. Jupi. A Tomáš Ďurina je na druhom mieste a Samuel na treťom. Skoro som ťa predbehol, ty jeden. Áno. Nepoviem víťaz. Jej, congratulations! Počkaj, idem sa vyšať. Samuel Kubica, čo hovoríte na svoju prehru? Na to pomaly to a napíšte, že pauza. Pekne, hrozné. Ja poviem, že strýpom video. Na čo slajma? Hej, prišlo. No? OK, uvidíme sa. Dobre, chalani idú, toto je druhý zápas. Teda, no. No dobre. Teraz tak idú jedno to veľké a dve malé. Takže, a ten, kto bude prvý, tak vyhrá vzduchovú trofej. Prečo tu nikoho nepočujem sa smiať? Mrká! Tomášenko Kukuričenko vedie! Tomáš vedie a tento je pomalý jak sviňa. A Tomáš! Počkaj, ty si vyhral? Ja už som išiel tým povedal, on išiel teraz. Samo a ešte do... Ty si blázon? More, veď, ja som išiel. Ja nechápem. Išiel? Dobre, ja som retard. Ale henko. Ale ja som to na švíkol videl. More, tak prečo si ma brzdil? Však ja som ťa natočil, jak si sa šmykol, ty taký. A ja že ťa obehnem a nie, ty si išiel dojsť do toho malého. Ty sa stopol? Nie. Však natáčam, ako sa rozprávame. Dobre. Nie.
OK. Nenadávame. Viete, aké je pravidlo? Ja to pozriem, keď tam budete nadávať, dám to do prdele. Ale nie, nechaj to teraz tak. Dobre, dávaj, ďalej. Nechaj to teraz tak. Čo ďalej? OK, teraz ideme zasa kolečko také, ale stále... Teraz to stopnem. Teraz stále budeme iba... Počkajte. Wow, zado sa začína. Tretí a posledný. No som posledný, nie? Hej, ja som tu s Ríšom, Richardo Ito. Práve si zakryl celú kameru. Vadí. OK, takže Adam je prvý. Tomáš ide za ním, musí... Oni idú 3 tieto veľké kolečka. OK, takže kto vyhrá? Adam ide, Tomáš. Ten, kto vyhrá, dostane ako obvykle trávu. Do ksichtu. OK, Adamič príde prvý. Ešte jedno kolečko musí spraviť. Adam, niekto ťa volal. OK, Tomáš. Tento je pomalý. Teraz je Uhni, posledný. lebo nás zrazí. Nechce teraz. OK. OK. Vín! Toto je vín! Dostávaš trávu do ksichtu. Vieš čo, ja idem za ním. Nie, Tomáš! Tomáš, aj tadiaľ. Tam. Poď! Ešte toto jedno celkom. Takže vyhrávam. Nie, Adam vyhral už trávu do ksichtu. Takže, keby ste sa čudovali, prečo som to spravil, takže to je kvôli tomu, lebo si chcem dať pauzu. Čaute.